No, máme tu znova toto autičko. Prvýkrát tu bolo minulý rok, asi niekedy v novembri, na prehliadku pred kúpou. Autičko bolo vo veľmi dobrom stave, len stala sa tam taká vec. Odišlo tlačidlo parkovacej brzdy, ktoré sa vymenilo, dá sa zohnať len originál. Lenže s tým súvisí ešte jedna vec, že prečo. Musia sa tu potom vymeniť rovno aj zadné brzdy. Vďaka tomu tlačítku, to je myslím, na tejto strane, tu. Vďaka tomuto tlačítku odišiel aj strmeň, respektíve elektronika strmeňa a zodralo to brzdy. Takže máme nový strmeň. Ideme na to. Tlačítko je vymenené. Tam výmena nie je zrovna zložitá, stačí to len povycvakávať a dať dole manžetu z radiacej páky. To je prakticky všetko. Sú tam 4 šrobiky, samorezky zo spodu. Na to všetko to drží. Takže tlačítko je hotové a ideme na tie zadné brzdy. Takto vyzerá kotúč. Vnútorná platnička ešte. A tam má ešte trochu. Vonkajšia platnička úplne zodraca. Tuto to išlo už železo na železo. Samozrejme, keď sa navolí údržbový režim, podľa diagnostiky treba odpojiť aj konektory. Predtým, ako sa dajú dole strmene. Takže ideme to demontovať. Tento strmen sa mení za nový, druhý zostáva. Menia sa kotúče, platničky. Pri nasadzení strmenia treba hlavne dávať pozor na tieto drážky. Niektoré autá majú takýto dzinziček. Veľakrát som to videl, že niekto to nahodil opačne. Drážka bola tu. Ono sa to potom zadre do tohto, o tú rovnú plochu. A prakticky zle to pritláča, zle to brzdí, ono to väčšinou takto zvrúsi do konusu. Hlavne treba na to dávať pozor v tomto prípade. Dávame tam Brembo brzdy. A v tomto prípade tam ten dzinziček není, takže treba sa na to dávať pozor, lebo veľakrát sa mi tu objavujú také autá, že zodraté brzdy alebo zle to brzdí, neprejde to STK-čkou a tak. Samozrejme, treba namazať platničky, vyskúšať, či sa ľahúčko hýbu. Treba to hlavne vyčistiť aj pod tými plieškami, lebo to tiež veľa ľudí nerobí, len vymení pliešky. Teda, keď ich vôbec niekedy vymení. Väčšinou tam nechávajú staré, lebo sa im to nechce riešiť. A hlavne sa nepoužívajú momenty. Nad rukou toto nestačí dotiahnuť. Tuto konkrétne je od, myslím, že teraz som to pozeral, 78, 79 až 95 Nm, tak ja som tam dal 80 v takom rozmedzi. Týchto malých, samozrejme to treba tiež premazať. A tieto malé, tak tie sú od 21 do 30 Nm. Tam kľudne môžeme dať 30. A bude to v poriadku. Dosadáca plocha na koleso. Trošku nasprejovaná. Premazané. Na druhej strane som zabudol. Hlavne treba vždy skontrolovať tieto vodítka. Napríklad toto spodné vodítko je s gumičkou, s vymedzovacou a treba vždy skontrolovať, že či je v poriadku tá gumička. Najlepšie potom vyčistiť, premazať. Na druhej strane som to urobil, ale teraz ukazujem túto stranu. No. Brzdový strmeň vymenený, šrobík dotiahnutý. Tu má byť moment od 20 do 30 Nm. Dal som 25. To je Hyundaiacké.
momenty od do. Človek sa rozhodne. Dobre, ideme to nahodiť, ozdušniť, doliať brzdovú kapalinu, tá je už vymenená, teda tá bola vymenená minule, čiže predtým ako sa zadrel. A môže sa prakticky autičko odovzdávať. Brzdy vymenené, strmeň vymenený, odoťahované, zapojené, ovzdušnené. Ešte treba nastaviť ručnú brzdu cez diagnostiku. Momentálne je to v servisnom režime. Tak, ideme na to. Tak, deaktivujeme servisný režim. No, teraz to už není počuť. Už sa to zatiahlo. Údržbový režim deaktivovaný. Vymažeme. Pozrieme chybové kódy, či tam nejaké nezostali uložené. Seropom parkovacie brzdy. Dobre. Vymazať. To chyby tam väčšinou zostanú. Keď sa to uvoľní a nastaví, treba ich vždy vymazať. A už nie je žiadna závada uložená. Takže teraz ešte 2 alebo 3 krát treba zopakovať. Uvoľniť. Zaťahnuť. Uvoľniť. Zaťahnuť. Tak, všetko funguje tak, ako má vymenené. Tak teraz môže jazdiť ďalej. Väčšinou tieto auta, čo máme ja skúsenosti, čo mi sem chodí zo pár takýchto aut. Aj 500 000 s týmto problémom, respektíve s problémom s týmto tlačítkom som sa ešte nestretol. Ani brzdiče som dokonca na týchto autách nemenil a to fakt akože majú najazdené 100 000 kilometrov. Tak, čus a na budúce znova.